Aktuálny politický systém Slovenska je hybridný model. Prezident, parlament, vláda a súdy tvoria 4 piliere moci. V praxi však väčšinová demokracia často prevláda nad vládou zákona, čo otvára priestor pre populizmus a slabú kontinuitu rozhodnutí. Republika znamená vládu zákona, ktorý platí rovnako pre všetkých. Demokracia v čistej forme znamená vládu 51% nad zvyškom. Republika chráni menšinu a princípy. Demokracia rozhoduje väčšinou hlasov. Rozdiel je zásadný. Alternatívny návrh je republika okrúhleho stola. Národná rada schvaľuje zákony a preberá zodpovednosť. Obranu štátu a ochranu ľudských práv zabezpečujú bývalí vojaci a policajti. Občania môžu vytvoriť politickú stranu ako viac hlav dokopy a predniesť návrhy pred Senát. Vylučovacia metóda nefunguje na hlasovaní väčšiny, ale na postupnom vylúčení slabých argumentov. To, čo prežije kritiku a logiku, sa stáva zákonom. Namiesto súťaže popularity vzniká súťaž pravdy. Moc tečie od občana cez politickú stranu alebo priamo do Senátu. Odtiaľ k rade, ktorá zákon schvaľuje 10 podpismi. Polícia a armáda sa riadia zákonom a slúžia občanom. Nikto nie je nad zákonom. Ani prezident, pretože prezident v tomto modeli neexistuje. Porovnanie ukazuje, že v aktuálnom systéme štátne orgány často slúžia stranám a moci. V republike okrúhleho stola štátne orgány slúžia občanom a riadia sa zákonom. Občan má hlavu a tvorí štát. Rada podpisuje a preberá zodpovednosť. Samovražda demokracie na steroidoch. V dnešnom systéme sa známy YouTuber, influencer alebo reper môže ľahko stať prezidentom len vďaka popularite. Riešením sú odborné kritériá, ukončené vzdelanie, vek nad 18 a preverenie odbornosti. Nie je sláva, ale schopnosť.